Ľudia, dneska som tu ja a tento kanál a prepáčte, že mám taký hlas, som trošku nakladený. A dneska tu mám moju štvorkovku a dúfam, že počujete trošku aj hudbu, keď nie, tak musím sa strihať to video a mne sa nechce strihať, keď som chorý. Takže dneska to bude o štvorkovke a mojej mamu nie, lebo hovor mi nepoužíval na tento kanál. Takže dneska ideme na hory a vám ukážem, koľko mám kilometrov, a kade jazdím a tak ďalej. Takže ideme na hory presne tam. Mohol zväčšiť rýchlosť aj. Je svetla. Pozerám sa, či takto nejde, môžeme ísť. Ja za sebou si beriem a neviem prečo vyskočím. To lepšie. Tak a pôjdeme aj rovno tam. A zatím mám 595 km, čo sa pozerám. A dneska chcem sa pokúsiť dať 600. Už dobre, 596. To bude semička tam. A prepáčte, nebude také dlhé video. To je len kvôli tomu, že ja som chorý. No ako tak. Nie som ešte chorý, ale nachladený som taký ako. Nevyženíme to na kopec a už je 598. Nie je to tak môj ďaleko dom. Budeme mať pekný výhľad. Tak. A už len vidíme hore. Tak. Nedám. Tak tam je. Takže, toto je moja štvorkovka, áno, už má 600 km teraz. Aha, ja mám taký výhľad, keď pôjdem tu a mám dosť dobrý výhľad aj na môj dom. Na môj veľký dom je Krajčížová vila. To je môj dom. A to je tá Berovka. Čo o nej sa hovorí, že pri tej vila. Toto tu. A to je more. Mám pekný výhľad stade na more. Mám to veľmi blízko, tak 4 km. 4, 5 km to mám ďaleko. Mám to aj také drony, keď si tam sadnete. Tak toto odniesie. A to je všetko ako. Takže Beroun, čo je tu. Ono tam máte takú výletnú chatu okolo mňa. Takže tak. A ja tu chodím najčastejšie, asi so štvorkolkou budem tu chodiť. Aj s autom. Ale ešte tu máme sneh, neviem prečo. Ešte je ako zima, ale už by mali odstraniť na mystery update. Takže tak, idem naspäť domov a vám ukážem, koľko bude mať kilometrov. Áno, môžete typovať dole do komentárov a ja už viem presne, koľko budem kilometrov mať jazdených. Teraz mám 600, budem mať 601 o chvíľku. No teraz budem mať 601, teraz. Mám 601. Mám 602. Teraz idem ale tam mať, keby som išiel tam mám
Tam sa aj bližšie, ale tady mám určite tak. Určite je to takisto, možno tam aj ďalej. Teraz budem odpočúvať tu. Ma nájdete aj budem takedy, keď budem natáčať na tento kanál. Ja na tento veľmi nenatáčam, pretože ako môj hlavný kanál viete, ktorý ja dúfam. Keď nie, tak v popise budete mať odkaz, keď na to nezabudnem. Takže idem. Teda taká čierna dodávka, behnem ju. A teraz zbočím tu. Tak ešte raz. A už len vidím hore a otvorím si garáž. Tak, áno, keď si správne tipli, tak je to 605. A ja si všetkých kilometrov, koľko si tipovali, pozriem a tu ideme správne, nemu dám srdiečko. Takže, zo štvorkolkou, ktorá má 605 km, má tu nálepky, ale vy to nevidíte, ani ja, mám v reálnosti. Je tu Piranha. No. A inak, tak to tu vyzerá. To si tu nevšimajte, to je elektrina. Takže keby mi vypadla elektrina, tak to bude vyzerať jak takto. Takže tak. Dobre, vypnem svetla a ja sa s vami lúčim. Mám 7-minútové video, takže ja sa s vami lúčim, teším sa u ďalšieho videa a budem dávať aj oznamy, ale to až na budúci video, teda jak budeme natáčať videa a to bude na shorte asi na týmto kanálu, lebo tu mám najviac odberateľov ako z tých druhých hlavných a je to môj druhý hlavný inak. Takže dávajte odber, like, nezabudnite dať zvonček, aby ti neušlo nejaké video, ani short video. A čau!